Dajte pri ekonómii ľudskou rečou. Podcaste, ktorý vám prináša portál skpodcasty.sk Ja som Jana Kubalová a v dnešnej epizóde sa budem s expertom na elektromobilitu Michalom Chabadom rozprávať, ako vyriešiť nabíjanie na sídliskách, kedy sa dočkáme cenovo dostupných elektromobilov alebo akú úlohu môže v elektromobilite zohrávať štát. Pán Chabada, môžete nám povedať o nových technologických inováciách alebo výskumoch, ktoré by mohli zásadne zmeniť elektromobilitu v následujúcich rokoch, ale ktoré ešte možno nie sú verejnosti až také známe, nech už pozitívne alebo negatívne? Elektromobilita sa momentálne veľmi prudko rozvíja, vyvíja. Sú tam teraz nové technológie. Sú to viaceré smery. Jeden smer je napríklad technologicky v zmysle, ako sa vyvíja batéria a z akých materiálov sa skladá a aké sú možnosti, aby sme tú batériu dokázali rýchlejšie nabíjať, aby tá batéria mala väčšiu kapacitu, aby sme prešli na ten elektromobil ešte viac kilometrov a plus aj, aby vydržala čo najdlhšie. Momentálne tie batérie aktuálne, čo teraz sú v elektromobilu, tak majú záruku od výrobcu minimálne 8 rokov, ale samozrejme oni vydržia aj viac, ale už potom tá degradácia batérie môže byť vyššia, ale stále na úrovni, že, že sa bavíme o, o 10-20% max za tých 8 rokov, čiže nie je to úplne také drastické, ale tie najnovšie technológie sa zaoberajú tým, ako tú bateriu ešte, ešte lepšie proste pripraviť na to, aby bola pravidelne používaná pri tých vysokých rýchlostiach nabíjania tam tá batéria dostáva najviac zabrať, takže toto je ako keby taká zase fyzikálna veličina, ktorou sa musí popasovať tá štúdia alebo tie technológie nové. Takže toto je ako keby ten jeden smer, že ten hardware a potom je obrovský jeden nový smer a to je ten software. Že elektromobil, keď si kúpite, tak to auto ja to hovorím, že, že keď si kúpite obyčajné spalovacie auto, tak to proste, ako vidíte z tej prevádzky, tak proste strati svoju hodnotu. Pri elektromobile to je zase trošku naopak, pretože tie elektrické auto sa stále vyvíjajú, ale softvérovo. Že Napríklad, keď si kúpite auto pred troma rokmi, tak to auto, ktoré už teraz jazdíte, tak ono každý, závisí to od automobilky, ale každý mesiac, možno pol rok, každý rok dostáva nejaký nový update. To znamená, že výrobca stále pracuje na tom a vylepšuje to auto. Že to auto sa môže rýchlejšie nabíjať, to auto môže mať nejaké nové funkcionality, pretože už napríklad tie čipy alebo tá ta technológia tam je, ale to auto to ešte pri kúpe nemalo, nepoznalo a ten človek si to vie buď zakúpiť alebo proste automaticky mu to príde v tom update. Poviem to napríklad vyhrievané sedačky keď si kúpite nejaké auto elektrické, tak tie vyhrievané sedačky sú tam všetky, ale vy si nemusíte hneď pri kúpe zaplatiť za tie vyhrievané sedačky. Napríklad v mojom prípade, že my vzadu máme detské sedačky, pretože vozí tam deti, takže zadné vyhrievanie sedaček je proste zbytočné. Ale keď napríklad deti vyrastú, tak si môžem dokúpiť cez aplikáciu do auta vyhrievanie aj zadných sedačiek. Pretože ono to tam namontované je len to neistupnené. A toto je akoby aj nový biznis model, s ktorým tie automobilky pracujú a snažia sa to akoby vyvíjať, zlepšovať. Alebo napríklad aj, aj svetla. Že tie svetla proste sú tam namontované v tom aute, ale môžu sa inak správať aj, že tie adaptívne svetlomety, to znamená, že keď ide proste oproti mne auto, tak jedna strana svieti stále ďalkovými, ale neosvetľujem tú protistranu. Hej, že a, a, toto je tiež napríklad update, ktorý som teraz noci inštaloval vo vozidle. Čiže to je tak akože vec, že je to tam v tom aute, ale ešte to nebolo pripravené, alebo bolo testované to automobilkou v čase, keď som kupoval to auto, ale už teraz to tam mám k dispozícii. Keď hovoríte ale o aktualizáciách cez aplikáciu, ktorú ste si dokonca spravili cez noc, tak to sa týka iba niektorých automobiliek. Je to tak, že A týka sa to niektorých. primárne Tesla asi? A je to Tesla, ale sú napríklad aj Volkswageny majú škodovky. Akože už tých automobiliek je stále viac, ale je to len o tom, že, že do akej miery to auto dokáže proste tieto veci zvládať. Že napríklad stala sa mi ó, havária, mal som proste, ó, nejaký čukes ó, na parkovisku a to auto je vybavené proste kamerami. Hej, má predu kameru, spolku kamery, zadu kameru. Čiže v mojom prípade ja som si vedel potom stiahnuť video záznam z tej havárie a som ho videl použiť napríklad pri ó, komunikácii s poisťovňou, že ako sa vlastne tá havária stala a, vlastne to auto to má, ale toto napríklad používa len veľmi málo automobiliek, hej, ale je to v zásade len o tom, že to je ten softwarový smer, čo som spomínal, že, že musia tie ostatné automobilky prísť do bodu, že už to majú otestované takže vedia pracovať s tými kamerami a vedia napríklad to proste aj v noci napríklad, keď niekto chodí okolo môjho auta, tak spustí sa nahrávanie a ja si ráno viem pozrieť, že kto okolo auta chodí, alebo keď sa napríklad by sa niečo stalo, že tiež mi niekto chce auto vykradnúť, alebo nejaký žuke sa tam stane na parkovisku, čo väčšinou býva, takže proste človek odíde, hej, že si povie, že ak nikto ma nevidel, odchádzam od auta, tak tieto moderné auta majú proste takúto funkciu, že tie kamery proste to zaznamenajú, uloží sa ten záznam a je to vybavené. Ale to sme zatiaľ stále len u niektorých automobiliek, že tie štyri ano, kamery ano. a to, že sa spustia automaticky, to neponúkajú zatiaľ, že... zatiaľ. Zatiaľ, nie všetky, všetky. Ale, ale, je to ten trend, keď sa bavíme o tom, že ako sa to bude uberať, tak toto je vec, ktorá sa proste bude uberať týmto smerom a, a všetky ostatné autoboky len nabehnú na tento. Tu ma hneď ďalšia otázka, že nepredraží ešte viac tie elektromobily? Ono, v cene toho elektromobilu už sú tieto vychytávky a už sú tieto funkcionality. Cena elektromobilu závisí hlavne od tej technológie ako takej a od batérie. Že to je najdražšia časť toho auta. Čiže tieto technologické vychytávky, to už len tiež je to nejaký náklad, ale tým, že to je auta, sú drahšie, tak preto aj tie automobilky sa snažia dorovnať to aj to výbavu, Že tá výbava je tam v tých autách už lepšia na vyššej úrovni. My sa trošku neskôr dostaneme aj k tomu, aby som sa pozrel na tie lacnejšie modely, lebo to, čo vy hovoríte, áno, je to pravda, ale platí to predsa len pre tie automobily, ktoré pre nejakú bežnú populáciu povedzme, že sú možno v dvojnásobnej cene oproti bežným autám so spolovacím motorom. Ale poďme sa možno ešte vrátiť k tomu, že čo sa deje a čo sa mení v rámci tých elektromobilov a pozrieme sa trošku na inžinierský dizajn, nie len čo sa týka samotného pohonu, ale čo sa ešte mení vo vnútri tých vozidel. Vy ste aj povedali, že teda u nejakých Myslím si, že sa nemýlim, keď poviem, že tých drahších značiek sú to nejaké, že naozaj že pokroky technológií. Poďme sa možno pozrieť, že či je niečo také aj u tých hlasnejších elektromobilov, čo by mohlo byť nejakým pokrokom alebo čo sa tam mení mení sa celý ako keby ten systém toho správania sa k tomu autu. Pri elektrických autách, hlavne teraz v zime, ja si viem napríklad nastaviť vyhrievanie auta. Akože môžem si to aj pri spalovacích, ale musím si tam dokúpiť proste nejaké ďalšie zariadenie pri týchto elektrických autách o, to mám už keby v kvázi v cene, alebo je to proste v výbave a je to aj pri tých lacnejších autách, že si viem nastaviť proste tým, že tá batéria nepotrebuje keby nejaký štáter, že to auto sa vie proste prebudiť a začne sa vyhrievať a ja mám napríklad nastavené, že ráno 7 už proste chcem mať vyhriaté auto a nemusím sa potom o, zabávať tým, že budem teraz škrabať auto proste od nejakého raného A keď máte naplno nabitú batériu a dajte si to pred koľko vám to zoberie baterky? Závisí to od auta, ale je to okolo 1 2 že nie je to akože niečo dramatické. Častokrát sa stáva, že ja to autom mám aj tak na nabíjačke, čiže vlastne vyhražam tak či tak s nabitým autom, ale nie je to úplne akože pravidelné, ale ja to auto napríklad nabíjam raz za týždeň, že podľa toho, ako aj jazdím, či mám aj proste dlhšie trasy na plánované, ale keď jazdím napríklad po Bratislave, tak proste mi to stačí. Či raz za týždeň dobíjate, to ma prekvapilo úprimne, ale zase ste povedal, že cez noc ho máte na nabíjačke, to máte stále? A, nie, nie, to nie, to veľmi okay. to, akože na nabíjačke, okay. že, že raz za okay. týždeň ho, ho tak alebo nabíjam ho v momente, keď proste niekde parkujem. Mm -hmm. že teraz dobre, som zaparkoval tuto na, na hlavnej ceste, ale keď napríklad viem, že idem na nejaké nákupy, alebo proste do nákupného centra, tak tam sú nabíjačky, tak tam si proste tam nabíja to auto a sa mi proste nabije, kým ja neviem, čo nakupujem, alebo idem do kina, alebo idem, neviem, kde sa ostrihať, alebo čokoľvek, alebo mám nejaké stretnutie, tak vlastne v to auto, tak či tak stojí, tak si ho proste dáme nabíjať. Využijete tú príležitosť. Áno, áno. A poďme sa pozrieť trošku viac prakticky. Kedy a komu vy osobne by ste elektromobil vyslovene odporúčili a kedy a komu vyslovene neodporúčili? Elektromobil je určite pre ľudí, ktorí momentálne majú akože peniaze na to, aby si také elektrické auto mohli kúpiť. Čiže nemalo by to byť niečo, že, že teraz ma to zrujnuje, ale napríklad keď, o, a to vidíme aj po Bratislave, že chodia proste drahé auta, ktoré jazdia na uliciach, takže že si myslím, že toto ten problém proste není s peniazmi. Aspoň myslím, to tak že ako, myslím, že ako pre koho, že ste to teraz povedali, že to vyzerá, ziká, že každý bratislavčan je pomaly milionár, ale povedala by som, že tá realita nie je až taká, ale súhlasím, že v hlavnom meste vidíme viacero povedzme, že luxusných aut. Áno, áno ale to som chcel dať do pomeru, to, že to elektromobil si viete dobrý kúpiť už od 30, 40, 50 tisíc eur a že keď človek kúpuje auto proste aj si za takúto sumu, tak už si vie vybrať alternatívu aj elektromobil. To znamená, že elektromobilita sa ľahšie adaptuje pre značky, to sú luxusné značky, ktoré majú proste auta za vyššiu cenu a tam vlastne cena toho elektromobilu a cena normálneho spalovacieho auta je ako k jednej, že, že tam proste napríklad Mercedes, Audi, BMW alebo proste takéto značky, Volvo kde vlastne ten človek proste kúpe luxusné auto a proste tá cena je proste výrazne vyššia. takže, ne. takže toto je akoby tá nástup elektromobility. Keby sme sa možno pozreli nie na tú cenu, ale presne, že v akej situácii je človek, ktorý je podľa vás skvelý adept na to mať elektromobil a v akej situácii je taký, ktorý nie, keď na chvíľku zabudneme na tú cenu, ale skôr možno, kde ten človek žije, kam cestuje a tak ďalej. Tak to, v tomto prípade je to určite človek, ktorý ideálne má možnosť si to auto aj do doma, čo proste budem mať nejaký rodinný dom, ale bývam v paneláku, ale má možnosť nabíjať si auto aj vonku na sídlisku. Už nejaké takéto huby alebo nabíjačky začínajú sa objavovať aj v Bratislave určite áno a postupne to príde aj do ďalších miest. Teraz je vlastne výzva na nabíjacie stanice, takže môžu aj samozprávy alebo firmy proste vedieť si prefinancovať takéto nabíjačky. Čiže toto určite je že ideálne, aby som vedel si nabíjať to auto, napríklad v noci, proste, keď tam to auto stojí, tak viem si ho nabiť. Ale poznáme prípady ľudí, ktorí bývajú v paneláku a proste fungujú s elektrickým autom, lebo si proste zvykli, že poznajú už tie nabíjacie miesta, ktoré majú. Na ktorých sídliskách už máme nabíjacie stanice? O, napríklad to viem v Dubravke, že v Karlovke dá sa nabíjať ó, v Mlinskej doline. Tam Ale sú... asi je tam zatiaľ tak po menej tých uh, nabíjacích staníc? Je tam 2 do 4 do 6 okay, do 8, podľa okay. toho, ako, že ako tú tam tú Tu kapacitu pristá... toho sídliska, keby sme aj zobrali, že neviem, 5% ľudí by malo elektromobil, tak asi by to nepokrylo. Áno, to určite nie, ale tam treba vzájdovať je to, že nie každý si proste musí nabíjať každý večer, hej, že tam sa tí ľudia prestriedajú, že to je to isté, ako keby sme si povedali teraz, že mám spalovacie auto, teraz každý by chcel natankovať v rovnaký moment, tak tiež sa proste netankuje, lebo proste tých čerpacích stanic není proste toľko, že, že by tam tiež vznikali zápchy a to je to isté aj s elektromobilmi, že nie v jeden moment proste nejdu všetci nabíjať si tie auta. Rozumiem. Ale u tej benzinky je to také, že niekedy zapchaje a myslím, že veľmi brzo to uvidíme, keď bude Veľká noc a všetci pôjdeme niekam, tak potom na ceste späť vždy na tých benzínkách je zapcha. Ale predsa len na tankovanie vám zabere nejakých 50 minút na jedno auto. To nabíjanie je dlhšie a najmä ak by sme rátali s tým, že nabíjam cez noc, tak ja sa tam nevystriedam s niekým, pretože si nepôjdem o 11. večer odpojiť a niekto iný zase nebude vedieť vôbec, že ja tam idem, aby sa išiel pripojiť. Nabíjať auto si môžem dvoma spôsoby. Jeden spôsob je, že chcem proste za rýchlo nabíjať a to sú tie rýchle nabíjačky, kde strávim od 15 do 30 minút, že tie auto už sa vedia tak rýchlo nabiť a proste pokračujem ďalej. Ďalšia vec je to, že keď sa aj rýchlo nabíjam, tak nepotrebujem sa, alebo ani sa neodporúčajú výrobcami nabíjať sa do 100%, lebo vlastne to kazí tu batériu. Väčšinou sa nabíjajú autá do 80% a proste pokračujem ďalej a nabijem sa zase, keď proste mám po 20% kapacitu ale batérie. Ale aj keď sa nenabijete na 100%, tak aj tak, keby ste dlhodobo sa len nabíjali rýchlo, tak ono to ničí tú batériu. Či nie je, je tam, pravda? je tam nejaká degradácia, áno, viac to škodí tej batérii, ale nie je to nič vážne. Vrám teraz tie aktuálne elektromobily, ktoré sú na trhu a ktoré sa začínali chodiť na trh pred 5-8 rokmi, tak vlastne tá degradácia batérie nie je taká výrazne zlá, ako sa možno očakávalo, že tá technológia je fakt na dobrej úrovni a vrajem, tá batéria má záruku 8 rokov od výrobcu, čo som spomínal, takže to je vlastne tiež vec, ktorou treba počítať, že proste niektorí výrobci garantujú, že tá batéria nebude mať menej ako 70%, ak vám vymenia batériu, takže tam tá kapacita je akože celkom dobré Odchytené. Aby sme sa ešte trošku vrátili k tej otázke, komu teda vyslovene neodporúčate ten elektromobil? Chápem, že keď nemám sa kde nabíjať, je stále aj tie sídliska považujem za neúplne ideálny scenár toho, keď mám elektromobil, respektíve ono to môže byť, ak mám prácu, kde ja mám dobíjačku a viem, že počas pracovnej doby sa môžem nabiť, tak je to niečo iné, ale ak by moja jediná záruka mala byť, že mám nejaké dva, možno štyri stojany na celom veľkom sílisku v Bratislave a plus to musím riešiť niekde cez čerpacie tak to je podľa mňa, že nie úplne ten ideálny scenár toho, že kto si elektromobil kupuje. Samozrejme, každý máme nejaké iné preferencie a keď v vyslovene chcem, tak aj taký človek si ho samozrejme kúpi. Ale komu by ste ešte vyslovene, že neodporúčili? Neodporúčil by som elektromobil zatiaľ ľuďom, ktorí veľa cestujú po diálniciach a potrebujú akože najazdiť stovky kilometrov denne veľké vzdialenosti, že chodím do Košic každý deň na autočku alebo chodím do Prahy stále na nejaké služobné cesty, že v tomto prípade by to tých ľudí mohlo, mohlo obmedzovať. Napriek tomu, možno sa ešte vrátim k tomu, že komu by som odporučil, alebo ten nájazd tých ľudí, ktorí aj hovoria, že vlastne by im to nevyhovovalo, tak čo sú štatistiky, tak človek bežne ročne urobí okolo 15 000 km. To není, není, až tak veľa a v tom prípade, akože ten elektromobil už začína byť akoby zaujímavou alternatívou pretože sa na elektromobil treba jazdiť, lebo tie náklady sa potom vrátia v tých servisných intervaloch, respektíve s tým jazdením, že tam to nabíjanie je zase lacnejšie, keď sa bavíme o tom, že do toho výpočtu vstupuje cena toho elektrického auta a potom aj prevádzka, tak na tej prevádzke vlastne ten človek dokáže ušetriť. Ja napríklad ročne urobím 30 tisíc kilometrov na elektrickom aute, a jazdíme s tým ako rodina, čiže proste musíme sa prispôsobovať deťom a, a, podobne, ale není to proste niečo, čo by nás ako obmedzovalo, že to auto, že je ten faktor, ktorý nás obmedzuje. Ja len pre zaujímavosť, ak sa vám nájsť kilometrov nezmenil, od takého roku sa vám odplatil elektromobil viac? No mne to vychádzalo, ja keď som mal spalovacie auto, to bolo 4 roky dozadu, tak ja som platil proste 300-400 eur len na benzín mesačne, že ja som proste na 40 tisíc kilometrov ročne a, a teraz dobre, na jednom aute urobím tých 30 ďalších ďalšie auto ešte aj testujeme, čiže nedá sa to úplne podať, okolo tých 40-50 tisíc kilometrov urobím ročne iba na elektromobile a v tom prípade potom ja, ja vidím, že prosíme, tak uh, spotreba alebo tie náklady na, na tú prevádzku klesli výrazne, to bolo asi na tretinu, uh -huh. keď som si to počítal. Plus ešte do toho, ja teda bývam v rodinnom dome, do toho ešte vchádza aj matematika a to, že nabíjanie teda z fotovoltiky je tam samozrejme zase tiež je nejaká investícia, nejaký náklad, ale potom v tom momente začína byť človek proste viac bestačný, že, že vie tú elektrínu proste nabíjať priamo zo slnka. Poďme sa pozrieť prakticky pre bežných ľudí, že kedy vy očakávate, že elektromobily budú cenovo vyrovnané so súčasnými autami, so spalovacími motormi. A teraz ja viem, že vy ste to už predtým načrtli, poďme sa skôr pozrieť na situáciu bežných Slovákov, ktorí si kupujú auto, budeme brať, že nové, nebudeme brať teda v tomto prípade nejaké ojazdené, ale aj tamto samozrejme môže byť za nejakú cenu kupovať sme možno 20 tisíc. Prvé elektrické auto za 20 tisíc už sú na trhu, ale asi jeden alebo dva modely a tento rok príde na Slovensko auto za 25 tisíc euro, čo je taká zase už sa tá cena proste približuje k tej pomyselnej hranici 20 tisíc a tých aut za 25 tisíc bude tento rok viac. Takže napríklad jedno sa bude vyrábať aj na Slovensku, Citroen EC3, potom plus viem aj Kia do Žiliny pripravuje nejaké elektrické auto, by malo byť EV5, ale tam tá cena ešte je úplne stanovená, možno to bude trošku viac. A samozrejme potom aj čínske autá začínajú dominovať. O, tam tá cena zatiaľ toho najlacnejšieho je okolo 30 tisíc, ale proste je to otázka času, kedy začnú prichádzať na, na náš trh ďalšie čínske značky. Teraz sa pripravuje značka BYD na slovenský trh. Oni sú už v Rakúsku, tam už majú veľa dealerov, veľké zastúpenie a tým pádom proste to bude pre toho zákazníka veľmi zaujímavý výber. A veľkostne tieto auta, ktoré ste povedali, že možno 25-30 tisíc, tak mám si ich predstaviť, ako keď ste povedali, myslím, že Citroen EC3, mám si to predstaviť ako Citroen C3, čiže také menšie vozítko? Toto bude trošku väčšie, ono to okay. bude také, akože také SUV bude trošku väčšie, ale áno, je to akož podobný ten segment. No a keď sa vrátim k tej otázke, tak firmy predpokladajú, že, že, do roku 2026 sa tá cenotvorba vyrovná Takže ešte dva roky a záplava tých lacných elektrón bolo proste príde aj do Európy. A v tej čine to proste je dotované, takže tam sa tie elektrické auta už teraz predávajú o 30% lacnejšie ako spalovacie. Ale to je proste politika toho štátu a oni to proste dotujú. A teraz vlastne prichádzajú aj, aj do Európy. Ale čo je dôležité možno ešte povedať, že, že, ano, že cena toho elektromobilu bola preto vysoká, pretože tá investícia do zmeny toho celého systému proste tie automobilky niečo stojí, takže oni začali najprv vyrábať drahšie tie auta, aby tam mali proste nejakú maržu, aby sa im proste vrátila cena toho vozidla. Aj keď vieme, že niektoré automobilky na tom proste tak čak prerábali, lebo proste tá investícia do zmeny celej tej štruktúry je obrovská. Čiže preto tie automobily proste prichádzajú tie lacnejšie až tak neskôr na ten trh, že je to proste akoby biznisové pozadie za tým, že proste najprv musím a zaplatiť, čo do toho investujem a potom môžem akoby sa hrať s tou cenou a môžem tú technológiu, ktorá už proste sa mi vrátila, tak môžem ju teraz dávať aj do tých lacnejších aut. Toto by sme všeobecne asi mohli povedať s technológiou, lebo presne aj keď začínali mobilné telefóny, tak v porovnaní k tomu, aký bol v tom čase plat, boli naozaj že veľmi, veľmi drahé presne a tak, nemohol si to každý dovoliť a postupom času, keď technológia sa uchytí, tak sa darí snižovať tie náklady. No ešte ma napadlo, ale neviem, či to není skôr čierny humor, keď ste hovorili, že možno do roku 2026 a očakávajú, že by sa mohli vyrovnať ceny aj tých lacnejších alebo stredných elektromobilov a automobilov so spalovacím motorom. Či to není v dôsledku toho, že toľko ešte narastú auta so spalovacím motorom, ale to bol len taký že čierny vtip, že či to nebude tým, že tá cena elektromobilu poklesne, ale skôr tým, že ešte narastú ceny auto so spalovacími motormi. Áno, no, auta so spalovacími motormi rástli, to... Bol hlavne spôsobené tým, že bol výpadok, čipová kríza, proste vojna na Ukrajine, jedna s druhým energetická kríza, takže áno, proste je, to ovplyvnené viacerými faktormi a veľa z nich nevieme ani ovplyvniť my ako ľudia, ale nie, teraz sa bavíme o tom, že cena tých elektronov pôjde dole. Poďte nám teraz ešte, čo by mohol podľa vás, alebo mal štát robiť, aby sme mali rýchlejší rást elektromobility, nakoľko Slovensko je na posledných priečkach v rámci Európskej únie. Ak viem, tak podiel novoregistrovaných vozidel, ktoré sú elektromobilie, zhruba 2,5%. No štát by určite mal spustiť dotácie na elektrické autá. Mali sme tu nejaký taký záblesk dotácií, kde sa za necelé 4 minúty minuli prvé peniaze, ktoré boli na túto formu určené a vtedy to pomohlo aj rozbehnúť ten nákup tých elektrických aut. V minulom roku napríklad sa predalo, myslím, že viac ako tisíc elektrických aut aj bez dotácií, čiže ten podiel elektrických aut stále rastie, napriek tomu, že tie dotácie nie sú. A čo je ale zlé, keď štát hovorí o dotáciách a potom ich nespustí, pretože to nákupné rozhodnutie ľudí zastaví. To znamená, že tí ľudia si povedia, dobre, sa rozprávať o dotáciách, tak ja si teraz kúpovať elektrické auto, ale počkám si na tie dotácie a tie dotácie, keď sa nespustia, tak proste to zabrzdi celý trh, čo je škoda. Čiže aj, aj, štát akože môže takúto komunikáciu nejasnou proste zastaviť predaj tých elektrických aut. A prečo by mal štát dotovať tie elektrické auta? Väčšinou tie elektrické auta kupujú firmy, je to 90% firiem, ktoré si kúpia elektrické auta. My už máme teraz napríklad odpisovú skupinu na dva roky elektrické auta, čiže to už ako keby trochu pomáha tým podnikateľom si to auto rýchlejšie odpísať. Ale tie dotácie pomôžu ako keby ešte viac rozbehnúť ten nákup tých elektromobilov. Častokrát stačí proste suma 5-8 tisíc eur, ako to sme to mali predtým. A pomôže to proste rozbehnúť, nakopnúť ten trh a potom, keď sa dostaneme na hranicu tých 5%, to je taká magická hranica, kde sa potom začne akoby tvoriť aj ten sekundárny trh bázárových elektromobilov a už potom sa dostávajú k tie elektrické auta viac medzi ľudí. Čiže ten človek si to proste môže vyskúšať, môže si vlastnejšie kúpiť už aj bazarové auto elektrické a tým pádom sa ten trh nakopne. Ďalšia vec je to, že my keď na Slovensku nemáme podporu elektromobilov, tak potom zaostávame aj za tými trhmi v Európskej únii. Napríklad teraz v Čechách majú tiež spustenú dotáciu na elektrické autá, alebo v Nemecku proste dotácie, tam to už aj zastavili. Ale poviem to napríklad, že u nás potom sú tie automobilky nekonkurenčné. Tým, že máme ako voľný trh v Európskej únii, tak tí ľudia si môžu ísť kúpiť to auto proste do zahraničia, dovezú si ho sem a proste potom sa akoby kazí, niečí sa to podnikateľské prostredie tu na Slovensku tým, že my máme tie auta drahé nekonkurenčné. Tým pádom vlastne keď to Nemec predá s dotáciou a túto dotáciu nedostane, tak proste ten človek ide samozrejme do zahraničia. Ste mysleli, že si Slovak ide kúpiť do zahraničia na sekundárnom trhu, teda áno, áno. lebo on by nedostal dotáciu Áno, aby som to okay. vysvetlil, jasné, že, že nedostane tú dotáciu on, ale tam sa ten sekundárny trh tvorí a preto potom tu do, začína prevažovať dovoz tých aut, teraz hovorím o tých elektromobiloch, pretože tam tie dotácie proste bežali, to auto si človek kúpil a potom ho po roku alebo po 9 tých mesiacoch podľa toho, aké tam bolo to pravidlo predá a, ten sekundárny trh sa to proste vytvorí. To je vždy, keď štát niečo motivuje peniazmi, tak je to svojím spôsobom aj diskriminácia, ktorá motivuje ľudí, ktorí možno keď sú menej príjmoví, majú nejaké peniaze a teraz vidia, že OK, je tu už nejaká alternatíva, OK, kúpiť si elektromobil možno za 30 tisíc a keď naň dostaneme ešte dotáciu, tak možno si idú kúpiť práve ten elektromobil napriek tomu, že bez dotácie by ho nezvažovali, aj keby bol za rovnakú cenu. Že ja na to trošku pozerám, že aj keď je diskriminácia pozitívna, stále je to diskriminácia. Ale napadnú vás ešte nejaké iné prípady, okrem tých finančných, že ako by mohol štát, čo by mohol robiť na to, aby bol rýchlejší rast elektromobility, keď trošku zabudneme na to, že priamo podporiť ľudí v nákupe tým, že im dá kvázi zľavu, respektuje dotáciu? Ešte sa možno vyjadrím k tej pozitívnej diskriminácii, mm -hmm. že je to tak a, a nie je to tak, lebo akože tí ľudia tak či tak uh, kupujú to auto drahšie, čiže oni ako keby tá ekonomika proste sa rýchlejšie rozprúdi, že, že ten človek proste minie tak či tak viac peňazí na to auto a on je len motivovaný, že, že dostane nejakú zľavu z toho auta, ale tak či tak, keď to proráme, že by si mal kúpiť auto za 20 tisíc a kúpuje si auto za 40 tisíc, na ktoré dostáva ešte nejakú dotáciu, tak stále ako by minie viac tých peniazí, čiže akože tá ekonomika sa hýbe rýchlejšie, to je akoby jedna vec. Druhá vec je to akoby nová technológia, či štát sa tiež snaží adaptovať ten proces rýchlejšie, lebo to, proste, to sa tak deje, a to vidíme aj príklady zo zahraničia, napríklad také Norsko, že no nepovieme, že nori sú chudobní ľudia, ale proste tak, či tak ten štát sa rozhodol, napriek tomu, že oni sú proste ropná veľmoc, tak sa rozhodli, že chcú proste ísť ekologickou cestou a vidia tam za tým aj, aj tento zmysel a preto pomohli akoby tým firmám aj občanom kúpiť si ten elektromobil lacnejšie a tým pádom vlastne sa potom ten svet elektromobility tam rozbehol na toľko, že proste teraz tam majú 80% alebo koľko penetráciu tých o, elektromobilov. Ale presne ako ste povedali, Norsko je trochu výrazne bohatšia krajina ako sme my. A bežný Nor, predpokladám, že si niekde kúpiť auto ako bežný Slovak, čiže on už v tom základe môže ísť zvažovať, že si kúpi auto za 50 tisíc, nech už spalovacia alebo elektromobil. a Keď na to dostane ešte dobrú dotáciu, tak môže to byť nejaký motivačný prvok. To je to, čo volám tou pozitívnou diskrimináciou. No, Ale dobre. Na, napríklad v Norsku, ja som teda žil v Norsku dva roky, tak ja, ja viem, že Nory zase. Oni sú tým, že majú aj peniaze, ale oni skôr akože tie peniaze nedávajú do týchto statkov, hej, že oni skôr že idú na dovolenku, ale proste chodia cestu po svete. Čiže aj v Norsku mali skôr problém, že síce tí ľudia sú bohatí, ale oni si nechceli kupovať proste nové auta. Si povedal, že tak mám toto staré Volvo a teraz mi to drží 5 rokov, 10 rokov, 15 rokov, nepotrebujem kupovať nové. Že oni akože sú zase takto nastavení, takže áno, tam to bolo trošku iný, Ale áno, Norsko je úplne iný svet ale tak napríklad aj, aj, tu v Čechách, a to zase prejdem teda plynule do, do tej odpovede na otázku, že ako inak by štát mohol tie automobilky a, a ľudí motivovať, tak sú to aj iné ako benefity, že ako zamestnanec, keď sme hovorili, že firemné vozidla sú najčastejšie kupované elektromobily, tak ako zamestnanec musí tam 1% z ceny toho vozidla, čiže ako daň, čiže toto môže napríklad znižiť, že, že aj tých ľudí proste motivovať, aby napríklad na 0,5% alebo na nula, aby by bol oslobodený od odplatenia týchto daní. Potom ďalšia vec je to, že napríklad môže mať diálnice pre elektrické auta zadarmo, alebo v niektorých prípadoch, a to sa potom asi moc ani neosvedčilo, že môže mať využívanie buspruhov pre elektrické vozidla a tak ďalej, že, že, sú akože takéto, u nás ani teda buspruhov asi moc není veľa, ale sú aj takéto akoby ďalšie možnosti ako tých ľudí motivovať proste ku nákupu elektromobilov. A ešte dôležitá vec je aj to, že treba nastaviť jasné pravidlá. Tie progresívne firmy, alebo také tie, ktoré už to elektromobilov žijú, tak už to majú tak nastavené. Ale napríklad, že ako vykazovať nabíjanie elektromobilu doma zamestnancovi proste a mu to preplácať ako firma. Že častokrát, keď ten človek si nabije firemný elektromobil doma, tak aby proste zamestnávateľ mu dokázal by preplatiť tie jeho náklady, ktoré má, že aby to nebolo. Lebo proste keď mám tankovať, tak mám tankovacú kartičku, to je proste firemná vec to zaplatí firma na konci dňa, tak toto budem ja musieť keby zo svojho nabíjať. Samozrejme, tá cena tej elektriky pri nočnom prúde je výrazne teda nižšia, ale napriek tomu proste je to nejaký náklad, ktorý ten človek zamestnanec musí znášať. Čiže aj toto je akoby ďalší z tých benefitov. Keď sa posunieme z úrovne štátu na nejaké mestské infraštruktúry, ako vidíte vy integráciu elektromobility do mestskej infraštruktúry a verejnej dopravy? Existujú nejaké prípady, možno zo zahraničia, ktorými by sme sa mohli inšpirovať? Určite áno a prípady existujú už aj na Slovensku. Niektoré MHDčky už sa snažia zapracovať, fungujú s elektrickými autobusmi. Teraz sa riešia nové projekty, Všetko súvisí potom samozrejme s tou nabíjacou infraštruktúrou, kde vlastne musia byť o, nabíjačky pripravené na tú kapacitu tých autobusov, aby ich mohli proste počas tej prestávky dobiť, aby mohli ďalej pokračovať. Ale častokrát, a teda veľmi dobrým príkladom sú napríklad logistické firmy, ktoré nastúpili na tento trend elektromobility, majú elektrické dodávky alebo také tie menšie kamioniky alebo nejaké také tovany, ktoré pre tých kurierov sú ideálny spôsob, ako rozvážať ten tovar. Hlavne v zime ne, nezanechávajú akoby nejakú výraznú stopu, keď proste parkuje niekde na sídlisku a čaká na toho zákazníka, kým si príde dole z paneláka z 10. poschodia vyzdvihnúť ten balíček, tak proste to elektrické auto tam je ticho, nemá žiadne emisie lokálne. Takže toto je akoby dobrý príklad toho, ako tá elektromobilita môže fungovať aj tie nájazdy, ktoré tí kuriéri majú denne, tak im to proste stačí na to, aby to elektrické auto dokázali proste využiť naplno, potom si ho proste nabiť v noci a na druhý deň pokračovať. To týka primárne veľkých mest, lebo v tých menších, keď on musí jazdiť z dediny do dediny, do ďalšej, do ďalšej, tak tam myslím, že tam asi nepoužívajú elektromobily, teda priznám sa, to, Je to, že to, neviem, je to case ale... case, akože majú to, oni to majú veľmi dobre spočítané a pripravené tieto logistické firmy, že, že, vedia si to proste vyhodnotiť, ale samozrejme väčšinou pri tých mestách to dáva najväčší zmysel zatiaľ. V slove som to videla. Vy ste načetli jednu veľmi zaujímavú tému a to je zaťaženie energetickej siete. A tým, že rastú elektromobily na cestách, tak môžete nám povedať, ako sa dá táto výzva riešiť, lebo samozrejme, keď si predstavíme, že teraz by mala nejaké väčšie percento populácie ľudí elektromobil, príde domov z práce a potrebuje sa nabiť, ak teda nemal možnosť sa nabiť v práci. A to znamená o 5. hodine všetci prídu domov a zrazu sa pichnú do siete. Ako sa dá toto riešiť? Lebo predsa len to isté nastáva, keď ľudia prídu o 9. do práce, dvihne sa energetická záťaž tým, že všetci pustia počítač, tlačiarne, kávovary, proste všetko naraz sa spustí. No ale tie elektromobily by do tej siete pridali, respektíve už teraz pridávajú nejakú ďalšiu záťaž, ktorá je si na si čistého vína väčšia než kávovar, čo sa týka tej spotrebovanej energie. Ako toto vieme riešiť, aby sme nedošli do takého bodu, že všetci zrazu potrebujeme v jeden čas a tá energia nie je? Elektronové sú v tomto výborné, lebo oni pomáhajú vyrovnávať tú sieť, napätie v tej sieti. Pretože keď sa bavíme o tom, že človek proste funguje od nejakej od 8, od 9 do 5, do 6 v práci, tak o, najväčší nápor sú práve z tých firiem, že proste sú teraz výrobné firmy alebo iné firmy, proste najväčšia záťaž na elektrickú sieť je práve počas dňa. A potom tú sieť o, nikto nevyužíva večer, lebo tá spotreba tej domácnosti je proste výrazne menšia. A v tomto prípade tie elektrony pomáhajú práve vyrovnať tú sieť, že vlastne tá energia, ktorá sa vyrába stále, proste keď vyrábame elektrinu z jadra napríklad, tak proste to, im to jedno je jedno, že či je deň, či je noc. Proste oni vyrábajú rovnaké množstvo tej energie a tým pádom, keď elektronobil si večer zapojím do siete a začnem ho nabíjať, tak vlastne vyrovnám tú spotrebu. Čiže oni nemusia si prebytky, proste rozmýšľať, čo s tými prebytkami a majú vlastne hneď akoby zákazníkov, ktorí tie elektromobily nabíjajú. Čiže toto je akože skôr ako dobrá vec, ktoré tie elektromobily dokážu priniesť, že, že, vlastne vyrovnajú tú. Ale to je skôr ideálny scenár, keď sa budú dobieť cez noc. Že, ale my všetci vieme, že to nie je realita, že proste za prvé každý nebude mať presne tie sídliska, sú toho príkladom, kde sú aj tisícky aut a ja teda nikto nepoznáme budúcnosti, ja si v túto chvíľu neviem predstaviť, že by tam bolo polovica toho, koľko je tam aut, toľko dobíjacích stanic, aj keby len polovičný počet, že dáme, že nie nich tam treba toľko, aj keby len 25%, že to je niečo, čo ja si dneska naozaj, že neviem predstaviť, aj tie parkovacie miesta niekedy nevyzerajú úplne ako parkovacie miesto, nie aby tam bola ešte dobíjacia stanica. A tí ľudia sa potrebujú proste dobíjať aj cez deň a presne môžu nastávať takéto nápory, alebo typicky zase pripomeniem tú veľkú noc, ja už to teraz vidím, že na tej dialnici, keď proste zastaneme na tej benzínke, budeme tam stať a čakať na natankovanie a keď zrazu nastanú takéto situácie, tak ako to vieme riešiť, že keby zrazu poviem 20% Slovákov má elektromobil, je Veľká noc, teraz všetci proste v ten pondelok o tej šiestej budú niekde na tej diálnici sa chcieť dobiť. Ako to spravíme? Úplne jednoducho. Tá adaptácia alebo tý nákup tých elektronov proste ide v nejakom čase. Videl som jeden pekný výpočet, ktorý robili práve z SOE, kde oni ukazovali, že áno, oni sú na ten náraz pripravení, ale ako prichádza postupne tá krivka, O nástupu elektromobilov, tak postupne oni riešia aj kapacitu tej siete. To znamená, že, že teraz sa už proste poviem tak ľudové kopu káble a menia sa tie káble za hrubšie, aby tam proste tá kapacita bola. To je akože jedna vec a oni to majú vypočítané, že, že náraz tých elektromobilov, že že im zaťaží sieť 2% ročne. Akože že budú potrebovať viac energie. Taký náraz ako je teraz zatiaľ. Áno, okay. Alebo aj vyšší, že oni, oni proste majú nejaký model pripravený, že o tých 20 rokov, keď sa bavíme, alebo o 10 rokov, keď sa bavíme, že tu bude proste jazdiť 100 tisíc elektrických aut, tak by sme vyrátané, že tá krivka proste pôjde takto hore a plus oni sú pripravení na to, že asi to zaťaží proste nejakom bode nejaký X a tým pádom proste tie elektrické auta a sa budú mať čoho nabíjať, pretože tá distribučná sieť bude na to pripravená. Že to je napríklad, ako poviem, že nie je to úplne asi presné, ale ten princíp je tam podobný, že, že tiež keď sme my začali používať mobilné telefóny, alebo každý má teraz notebook doma, že tiež sa nabíja proste doma. Hež v noci mám nabitý proste milióny no notebookov alebo milióny telefónov v noci a distribučná sieť sa dokázala s tým proste na to pripraviť a, a dokáže to proste nabíjať. A to isté bude aj s týmito elektromobilmi. Samozrejme, tie batérie sú väčšie, ale ten princíp je rovnaký a to auto nemá proste každý človek, ale ten mobilný telefon má každý človek, niektorí aj 2-3. Dokonca sú aj výzvy na to, že NDSK napríklad pri dielniciach má proste normálne peniaze na to, aby boli pripravení na to, že tú kapacitu tej elektrickej siete majú navýšiť pri diálniciach, lebo tam sa vlastne počíta s tými najväčšími odbermi, tam budú tie najrychlejšie nabíjačky a tie nabíjačky budú vlastne fungovať v háboch. Že už teraz, nemusíme ani ďaleko chodiť, už teraz v Rakúsku je proste nabíjací a kde proste človek príde a má tam 20 nabíjacích staníc, tých rýchlo nabíjačiek. Že vlastne príde rýchlo sa nabije a potom ide ďalej. A aj tie nabíjacie stanice, alebo tí providery, tí poskytovateľia tej služby, majú nastavený ten biznes model tak, že aby tam ten človek zbytočne nečakal keď už to auto má nabité. Že vlastne elektromobilista, keď príde na nejakú nabíjačku a za 20 a 30 minút sa mu to auto nabije, podľa toho, aké má rýchle nabíjanie, ako veľmi má vybité to auto, tak ako náhle to auto má už nabité, tak on platí za každú minútu státe najvyššie proste euro alebo nejaký poplatok ďalší. Čiže toto je akoby tiež motivácia pre tých elektronovistov, aby tam proste zbytočne nečakali, že on proste, keď má to, aby tak platí akoby pokutu za to, že tam stojí proste zbytočne a ten človek ďalší, čo tak sa nabíja, tak aby tam mu nezavadzal. To, čo ste povedali ako príklad, tak to presne keď si predstavím čerpaciu stanicu, čo má 600 Janov, tak keby som si ja, ako teda, prepáčte, like, mala predstaviť, že koľko si myslím, že by bolo treba elektrických náviečok, aby sme sa časovo vyrovnali, tak by som si presne predstavila zhruba 20. Uh -huh. Lebo keď si predstavím tankovanie 5 až 10 minút, nabíjanie 20-30 minút, tak presne by to mal byť nejaký trojnásobok zhruba toho, aby sme odbavili tú kapacitu. Takže OK, ak by boli nejaké huby, ale keď ešte sa vrátim k tomu, čo ste povedali s notebookom a s telefónom, s tým, že je to rovnaký princíp, súhlasím, tým, s tým, že je to rovnaký odber, diametrálne nie. A, Apple, ša, a plus ten mobil, na rozdiel od toho elektromobilu, ja si doslova, že nabijem kdekoľvek na letisku, hoci aká zástrčka, proste. Nie je to úplne doslova, že v jeden čas jeho potrebujem, lebo ja som si nabila možno v práci, možno ráno, možno ho dám cez noc, že je to trošku viac akože aj rozložené v čase. Ale 90% ľudí si nabíja ako, dobre, iPhoneáci možno sa viackrát, <laughs> <laughs> trošku si rypňam, musia viackrát áno za deň nabíjať, ale takže to je trošku iné, ale jasné, ja som to povedal ako príklad, ale, ale že keď si zoberieme, že kde bol svet pred 20 rokmi, že koľko spotreby, lebo však to sú aj normálne štatistiky Slovenska, aj, že, že ako sa vyvíja spotreba elektrickej energie Slovenska, aj, že to vidíme, ten graf proste ide to exponenciálne hore, alebo proste rastie to určite každým rokom. A, a, že kde sme boli pred 20 rokmi a kde sme teraz, proste je to úplne, úplne nemateriálne odlišné. Však máme tu aj Mochovce, proste jadrové elektrárne, že aj ten štát sa proste na to pripravuje, že záujem o tú energiu bude stále rásť. Aj teraz napríklad, keď sa začalo hovoriť o tom, že, že už ani plynové kotliny budeme môcť používať, že chceme to akože úplne dekarbonizovať, že vlastne čistá energia by mala byť proste energia a elektriky, takže že sa menia teraz Európska únia, to si asi chyť, že teraz plánujú proste takýto nejaký návrh. Takže bavíme sa o tom, že, že sa to proste mení a, ten štát a ten svet sa musí na to tiež pripraviť. Ako vidíme, ako na to bude skutočne tá energetická sieť pripravená, to sa necháme prekvapiť v nasledujúcich 10 ročiach. to to nebude otázka ale, rokov. Bude... Jasné, jasné. A poviem aj opačný prípad, že, že je to akože aj biznisovo pre tie firmy zaujímavé, že keď vedia, O však bavíme sa o, o podnikaní, že keď viem, že, že, niekde ten trh bude, tak sa chcem proste pripraviť, lebo keď to ja neurobím, tak to urobí niekto iný. Energetický trh je regulovaný, čiže tam je to trošku iné, ale už teraz napríklad vznikajú virtuálni operátori, ktorí proste vedia vám nakúpiť energiu, skoro si vyrobíte zo siete alebo zo slnka, zo strechy. Takže ten energetický trh sa výrazne mení a bude menej regulovaný, ako je teraz. A na sídliskách si to ako predstavujete, že by to mohlo byť? Lebo to bol aj ten jeden môj point, že ja si to aktuálne neviem predstaviť, ale možno, že už niekde v zahraničí to existuje, to sa priznám, že neviem, že ako sa toto dá riešiť, keď je veľká koncentrácia ľudí na jednom mieste, kde presne tu sídlisko je, že nie je tam garáž, nie sú tam prípojky na elektriku. Veľmi pekný príklad je z čiek z Brna, bol sme na jednej konferencii, kde to ukazovali, že tá mestská časť, teraz neviem úplne tie presné detaily, už to bolo pred dvoma rokmi, ale oni už vtedy ukazovali, že že ako to majú vlastne pripravené, neviem, či nejaké teplárne to neurobili, že vyhradili proste nejaké parkovacie miesta, dohodli sa aj s mestskou časťou a postavili tam proste nabíjacie stanice. Aj pre nich to bol biznis, že vlastne oni dokázali za to nabíjanie proste niečo zarobiť tým, že to je pomalé nabíjanie, tak to je akože najmenej efektívne pre toho podnikateľa, pre toho prevádzkovateľa. Oni najviac zarábajú na tých rýchlo nabíjačkách, kde proste aj tá cena teda za energiu je vyššia, pretože tam to proste človek chce hneď rýchlo, takže tam platí za tú rýchlosť. Ale pointa je, že už teraz sú aj riešenia, kde sa viem napríklad nabiť aj z lampy alebo z nejakého osvetlenia. Že, že viem sa akože už aj tam pripojiť. Čiže áno, je to akože ešte dlhá cesta pred nami a tie slíska budú určite výzva, ale akože už teraz vidíme nejaké možnosti, nejaké lastovičky, ako sa to dá zastareči dá riešiť. A stále tam potom no, je ten moment, že, že nepotrebujem sa vo vlastne, každý večer a to auto nabíjať. Samozrejme, ak nie nejak som nejaký obchodný cestujúci, ale to sme sa bavili. Že že momentálne pre neho ten elektromobil asi asi není úplne skvelá voľba, ale proste sú ľudia, ktorí nepotrebujú si nabíjať auto každý večer a sa vedia proste vystriedať, alebo dokonca poznám prípady, a to je trošku iné, že oni majú dokonca aj fotovoltiku na balkone v paneláku, hej, že človek si akože dokáže, dokáže aj takýmto spôsobom a sú aj akože také nejaké občianské združenia, ktoré sa snažia aj tie paneláky využiť na to, aby tam proste dokázali byť oni tiež trochu sebestačné. Čiže to zase napomáha tomu, aby tá sieť bola proste lepšie pripravená na to, aby sa dokázali tie auta nabíjať aj na sídliskách. Teraz už ste trošku načrtli budúcnosť, tak pozrime sa ešte na záver na vaše nejaké osobné predstavy o tom, ako by mohol a mal vyzerať automobilový svet o 20 alebo 30 rokov, aby to bolo naozaj, že už sa niečo výraznejšie zmenilo. Máte nejakú víziu, o ktorú by ste sa s nami chceli podeliť? Nehovorím čisto elektromobily, ale celkovo ten svet automobilov. No myslím, že ten svet tej dopravy sa mení, ale ja už som tá iná generácia, ale tí mladší vraj už ani si nedávajú až tak záležať na tých autách, že sa skôr tak presúvajú na kolobežkách, alebo si radšej požičiavajú nejaké auto, čiže nepotrebujú to vlastne, čiže toto akože dosť výrazne bude mať vplyv na to, ako sa celý ten segment bude ktorým smerom uberať. Ale myslím si, že že elektromobilita tu bude stále prítomná. Uvidíme, či príde ešte niečo iné, niečo lepšie, ale tá elektromobilita tu určite bude. Vidíme to aj na plánoch a na stratégiách automobilie, ktoré prichádzajú a ktoré nové modely chystajú, ako sa ten trh uberá. No a tá vízia bude určite taká, že tie elektrické auta, alebo budem hovoriť asi o nich iba, lebo tam to najviac vidím do tejto sféry, tak tie elektrické autá budú sa uberať tým štýlom, že príde tu proste nejakom momente autonómia do toho, autonómne riadenie, že to auto si proste budem vedieť len objednať, o, niekde ma odvezie, niekde ma privezie. Momentálne, keď sa pozeráme na to, však išiel som aj teraz ráno v zápche, proste mŕte strašne veľa aut, o, cestuje ráno do Bratislavy, večer z Bratislavy alebo teda do prímeských častí a to ešte máme akože malé Slovensko, lebo sú krajiny, kde vlastne majú hlavné mesta, alebo len mesta proste rovnaký počet obyvateľov ako celé Slovensko. Takže my ešte nemáme úplne predstavu o tom, že ako to môže byť zle <lík> v týchto mestách, v tejto ranej špičke. Takže si myslím, že, že tie auta budú skôr fungovať takto a že budú viac jazdiť ako stáť, lebo keď si doberieme takto auto vlastne väčšinou svojho dňa prestojí na parkovacom mieste a tým pádom vznikajú problémy s tým, že kde ho zaparkujem, potom, že kde sa ako presuniem v rôznych kolónach musíme čakať, takže si myslím, že tie auta budú viac cestovať a menej stať. Myslíte, že ľudia už nebudú mať, ako že vy ste to načrli s tou novou generáciou, už tú chuť vlastniť auto, ale budú to považovať čisto ako službu? Áno, áno, presne tak, že, že vlastne tie auta už sa stanú takým nejakým artiklom, že dobre, tak toto potrebujem sa dostať z bodu a do bodu. je ja to sa stále hovorí, ale popri tom ešte chcem to auto proste vlastniť, chcem si ho proste nejako ešte Olepiť, alebo chcem si tam ešte niečo dokúpiť, Pečovať alebo chcem ome. si... Áno, ale vráň, to je, ale v my sme tá iná generácia a máme k tomu takýto vzťah a aj stále radi jazdíme, šoférujeme, mňa to tiež stále baví a myslím si, že ten trend pôjde týmto smerom, že, že už to nebude také proste niečo, že hmatateľné že pre mňa, ale tie mobilné telefóny to priniesli, že teraz mám zase všetko v mobile, že to je taká moja súkromná vec a pri tých autách už to asi nebude také úplne. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a budem sa tešiť možno niekedy na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie. Pre tentokrát je to všetko. Mojim hosťom bol expert na elektromobilitu Michal Chabada. Počúvali ste ekonómiu ľudskou rečou. Pravidelný podcast, ktorý vám prinášame každú nedelu. Nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách aj na YouTube. Ja som Jana Kubalová a tento podcast vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk, kde nájdete všetky slovenské podcasty a aj informácie o nich. Ďakujeme, že nás počúvate. je psychologička, párová terapeutka a dostáva každodenne veľa otázok. Prečo sa všetky moje vzťahy rozpadajú? Je to normálne, že moja partnerka už nepriťahuje po zo pár rokov vzťahu. Ako viem zabrániť tomu, aby som pri výchove mnoha dieťaťa kultivovala vlastne správanie mojich vlastných rodičov. Zuzka je zase novinárka, podcasterka a veľa otázok kladie. Spolu sme zistili, že dvojsmerná komunikácia nám už nestačí a že chceme využiť kolektívnu múdrosť a silu komunity. A tak vzniklo prítomie. Bezpečný priestor pre zdieľanie a podporu vo vlastnom prežívaní. Každú stredu sa môžete tešiť na nový príbeh, otázky alebo zdanlivo neriešiteľné dilemy. Že možno si na sebe za poslednom dobe, možno že aj celý život v podstate, že sami mi akoby striedajú také lepšie a horšie obdobia v živote. Takže moja otázka je, ako to celé vydržať aj s deťmi a manželom a nezblázniť sa. Reálni ľudia nám ponúkli svoj hlas a kúsok svojho životného príbehu. To od čo a kedy sa bude v príbehu dne ja, sa spotrebujem dosť ja, pretože inak mám taký pocit nepokoja a som taká ako keby úzkostná. Vďaka tým, ktorí nás pustia do svojho prítomia, sa môžeme posúvať aj my ostatní. Myslíte, že máme ešte šancu? Máme šancu to ešte zachrániť? A popri tom všetkom vám ukážeme zákulisie našej práce. Akými smermi Zuzka premýšľa, keď tvorí otázkový scenár? Čo všetko Lenka zvažuje, keď sa na ňu niekto obráti s problémom? V prítomí nenájdete instantné rady, mudrovanie ani teóriu v odrážkach. No nájdete tu pochopenie, nasmerovanie alebo obyčajné stíšenie, podľa toho, čo si vypýtate. Sme Zuzka a Lenka a veríme, že tu môžeme byť pre seba navzájom a že niekedy stačí len kúsok podpory či poštuchnutia od iných a zmena je možná. Hoďte nám odber v aplikácii, kde nás počúvate a buďte pritom spolu s nami. Každú stredu v podcaste Prítomie, ktorý vám prinášame v spolupráci s portálom skpodcasty.sk.